u inžiniera kozu. A viete, čo je historický šerm, konie, šermovanie, filmovačky. Musíte byť dobre potom bohatá. 3 deti, 2 manželstva, šťastne vyjatá a šťastne rozvedená. Božno to mám. Najprv trošku išli ďaleko. No, to musíte byť potom dobre bohatá, keď ste mali toľko filmovačiek. Ale tak nebola som bohatá. Ne? Nebola som bohatá. Ale bola som predstavica. Mám Presne. Tak máte pravdu. Viete, čo ja? Nie, že budete behať schodami. Nie, že budete dopadať, jak slomy. Dneska je kríza. Som hlucha na jedno ucho a som zlakla. No. Je tam prepad. A ďalšie. Majda. Dobrý. Tá. My sme išli busom, oni nechceli. Čo by si chal domu, keď mal doma starého, no? Nechceš na to sviečku? No, sviečku. Ja idem za hodinu. Pondelok. No. Daj ti pozor, aby sa náhodou chytia, aby ťa videli. Pani, ako máte rasúčka? Ja som Alica. Dobre, teta Alica, ako máte rasúčka? Jak sa volá? Ja mám rozhovorku s vlčiakom. Hej, to musí byť zlatá. pekná. No, malička? Áno. To je Taká také? mešaná, áno, to je rituška. Čo chlapci, ideme na to, ideme športovať, alebo budete behať za alkoholom? My nepijeme, teta. My Môžete pokračovať, kľudne, máte My voľno. nepijeme, my športujeme. Máte zelenú. Ale hovorím, musí byť aj každú peknú. Áno. Sex, keby nebol sex, tak není tu nikto, že? No to je pravda, presne. Stačí aj romantika, stačí aj pohľadenie. No, No, A keď my budeme zodpovední, bude aj to oné. no. A keď to nebude oné, tak nebude oné. Áno. Čaute, mládež. Čaute. Len treba sa baviť, aj keď nám niekedy je zle. Ale treba to urobiť tej druhej stránke. Myslieť pozitívne. To je všetko. A tak mi hovorí, však stále máš doma, kam utekáš. Budete hovoriť, máko pop. Au! Toto je u mňa. Ja mám kríže. To hovorí, ja som... A neviem, vy časní, vy ste mladí. My sme ešte mladí. A nemyslím tak, ale nepoznáte históriu. No, až tak, ne. Tak sa učíme deť. Ja som musela vedieť dlhšie tance, všetko. A nič nemusel. Ja som chcela. Keď chcete, tak to dokážete. A pretože som ešte vyštudovala večernú dvojročnú školu. Maturitu, lebo som chcela tú maturitu. Dvojročnú školu s maturitou? Nie, učňovku som mal urobenú. Ale ja som chcela mať maturitu. A predstav v deťoch, keď som mal najmladšiu, 18-mesačnú a 5-ročnú a 6-ročného, 8-ročného, moje zlaté vecko chodila 3 roky. A vysoko ste nerozmýšľali? Áno, no tak ono si to ešte rozmyslím, mojim starým uvidíme. Možno urobíme Pozrite na... posťalovú, sexuálnu alebo ľakú, ale nejakú urobíme ešte. No hej. Takže mám... Máš 31, mám 54. Však to ste ešte mladica. Hej. Však práve preto. Má som mi sa inak Presne. No, presne. a nejde o to. Môže byť aj starší to. Láske nezabraníme. Záleží o to, čo mi on do mňa, alebo viac srdcom, citom. A máš... Ty som môžem písať? Môžete, jasné. Môžete. Ty máš nejakú mamu, niekde. Ja mám zelené. No. A to sa pozne mám. Ale jakú máš? Také isté zvaky. Ale máš väčšiu. Ja mám zmiešané oči, ja som také zmiešané. Ty si taká trošku tmavšia, ty si do mora
a on je na sucho. Myslím tak, ty si ako, lebo hovorí, že má tmavé oči, keď patrí do teplých krajín. To je jedno, aké máme korene. Moru, teplu a teplo a zima. A berú. No. No, hej. A nemá to ľudia. Dobre. Nie, nie. A musím dva, a som si dala líka. Dobre, teta Alica. Alica. A keď prídem, tak tá retina, tá retuška, tá s tými lápkami, to vyzerá jak polovočiak. Vysačke ma pozornice. Dobre. A aj ten, že mi prihovorili. Alebo niečo ma ťahalo, lebo ja mám aj magnet. Víte, lebo... No, Dobre. môj glasov, My tu budeme, dojdete ukázať. no. Dobre, dovi. Dobrý.